Na 10-ročného chlapca zautočil ceruzkou spolužiak zo špeciálnej triedy. S prepichnutým chrbtom ho musela záchranka previesť na ošetrenie do nemocnice. Našťastie zranenie nebolo vážne. Incident sa stal na základnej škole Važecká. Cez prestávku štvrtáci boli v triede bez učiteľky, keď k ním vtrhla skupina rovesníkov zo špeciálnej triedy. A hovorili, či sa nechceme byť. A potom prišiel taký malý cigán a s ceruzkou ma pichol do chrbta. Bez varovania ho zozadu pichol tak silno, že sa ceruza zlomila. Jakub to oznámil učiteľke, ktorá hneď privolala záchranku i policajtov. Až v nemocnici mu z rány vybrali časť zlomenej ceruzky. Tá našťastie neprenikla hlboko. Ako lekár sa vyjadril, že je poškodený sval. Iba zo začiatku ma to štípalo, teraz už nie. Jakub doteraz s nikým konflikt nemal, no tvrdí, že takýto fyzický útok bol len otázkou času. Neprispôsobiví žiaci z prešovskej rómskej lokality vraj v škole často vyvolávajú roztržky. Sú nejakí agresívni? Furt sa chcú byť. Prípadom sa zaoberá polícia a sociálnych pracovníkov informoval aj riaditeľ školy. Priznáva, že žiaci s poruchami správania im spôsobujú nemalé starosti. Ustražiť tieto deti niekedy nie je možné. Škola po dnešnom incidente sprísni dozor cez prestávky. Ďalšie opatrenia chcú prijať na mimoriadnom rodičovskom združení. A jednoducho sa to musí riešiť, pretože vlastne sú ohrozovaní ostatní naši žiaci. Z Prešova